Vítaj pri 66. prehľade grantových aktualít. Moje meno je Tomáš a každú druhú stredu ti prinášame výber grantov, podujatí a správ, ktoré súvisia s grantovým financovaním. Všetko, čo tu dnes zaznie, vrátane odklikov, vieš dostať v prehľadnom newsletteri, na ktorý sa prihlásiš na stránke grantup.sk. Ak nás už nejaký čas sleduješ, tak vieš, že bez poctivej práce sa ti grant nepodarí získať. Poctivá práca okrem iného znamená aj niekoľko nevydarených projektových žiadostí. No ak sa pýtaš, na čo všetko je vlastne toto dobré, tak určite na to, aby si sa z neúspechu poučil a rovnaké chyby už neopakoval. Neexistujú žiadne tajomstvá úspechu. Je výsledkom prípravy, tvrdej práce a učenia sa z neúspechu, povedal Colin Powell. Teraz ideme na aktuality. 60 000 eur pre malé a stredné podniky na inovatívne riešenia. Ak si inovatívny malý alebo stredný podnik s ambíciou konkurovať na nových medzinárodných trhoch a potrebuješ otestovať technickú, obchodnú, právnu a sociálno-ekonomickú realizovateľnosť tvojej inovácie na novom trhu, tak ťa určite zaujme výzva Innovate. Výzva Innovate ťa zbaví rizika komercializácie a podporí tvoj projekt tým, že vytvorí priaznivé podmienky, ktoré potrebuješ na prijatie tvojho inovatívneho riešenia na zahraničných trhoch a taktiež ti poskytne financovanie až do výšky 60 000 eur. Výzva je otvorená do 17. októbra 2023. Až 100 000 eur pre inovátorov na udržateľné riešenia. Si jednotlivec alebo organizácia pôsobiaca v kľúčových priemyselných hodnotových reťazcoch potravín, vody, živín, textilu, plastov alebo obalov, máš nápad, ako prostredníctvom udržateľných riešení dosiahneš prechod na nízkouhlíkové a obehové hospodárstvo v spomenutom odvetvi? Ak si odpovedal áno, tak zapoj sa do výzvy pre sociálnych inovátorov do 28. septembra 2023 a získaj grant do výšky 100 000 eur. Nechaj si bezplatne vypracovať technologický plán digitalizácie. Výrobný priemysel prechádza s príchodom digitalizácie výraznou transformáciou. Keďže technológia napreduje rýchlym tempom, spoločnosti si uvedomujú dôležitosť začlenenia digitálnych stratégií do svojich operácií, aby tak zostali konkurencieschopné na trhu. Jedným z kľúčových aspektov tejto digitálnej transformácie je technologické plánovanie. Proces, ktorý výrobcom pomáha plánovať a implementovať digitálne iniciatívy krok za krokom. V článku na Grantupe sa dozvieš o plánovaní vo výrobnom priemysle so špecifickým zameraním na digitalizáciu a o projekte Restart SME, ktorý ti ponúka príležitosť bezplatne vypracovať si plán digitalizácie. Grantový program pre stredoškolákov na rozvoj digitálnych a IT inovácií. Nadácia Tatra Banky podporí týmy študentov a odborníkov zo slovenských gymnázií a stredných odborných škôl s maturitou, ako aj z prostredia mimovládnych neziskových organizácií zameraných na rozvoj digitálnych a IT inovácií. Podporený projekt musí byť realizovaný na pôde niektorého zo slovenských gymnázií a stredných odborných škôl s maturitou. Nadácia finančne podporí týmy sumou 3000 eur. Termín uzavierky, dokedy môžeš aplikovať, je 16. október 2023. Pomôž ľuďom vyberať si zdravšie potraviny pomocou digitalizácie. Máš veľkú digitálnu myšlienku, ktorá by umožnila ľuďom vyberať si zdravšie potraviny a vytvárať udržateľnejšie potravinové systémy? Prihlás sa do otvorenej výzvy Foodity a získaj finančné prostriedky až do výšky 187 500 187,5 tisíc a ďalej školenie a odborný mentoring pri vývoji tvojho riešenia. Čas na odoslanie prihlášky máš do 8. novembra 2023. Nová investičná príležitosť pre tvoj startup od EIT Health. Hľadáš nové investičné príležitosti pre svoj startup v jednom z programov EIT Health? Vďaka spolupráci Európskeho inovačného a technologického inštitútu, teda EIT, a Európskej rady pre inovácie, teda EIC, sa môžeš stať jedným z 10 startupov, ktoré ihneď postúpia do druhého kroku podávania žiadosti v konkurenčnom programe EIC Accelerator, keďže tento program pozostáva z dvojfázového podávania projektu. EIC poskytuje finančnú podporu s grantovým financovaním až do výšky 2,5 milióna eur a investíciami do výšky 15 miliónov eur.
Možnosť zapojiť sa do výzvy máš do 21. septembra 2023. V našom poslednom podcaste sa dozvieš niečo o Košice Region Startup Factory, čo je akcelerátor podnikania, respektíve startupov, ktorý rozbieha inovačné centrum Košického kraja, a jedným z efektov tejto aktivity by malo byť aj zníženie odlivu našich talentovaných ľudí za hranice. Vypočuj si to a zistíš viac. Na teraz všetko, ahoj.